Ináč, keď chce. Milí priatelia, ate a celiaristi, som strašne rád, že ste ma navštívili v týchto mojich rokoch, keď som sa práve dožil 94 a doniesli ste mi pozdrav od ostatných návštevníkov ateliéru, čož ma veľmi potešilo. Tak som počas svojho pôsobenia v ateliéru Ateliéri na Stromovej od roku 1988 až do posiaľ som stretol mnoho priateľov, získal som mnohé skúsenosti, ale ničím som vlastne nevynikal. Zaujímavé bolo malovať a vlastne malovaním som si plnil dôchodkové roky. A trochu to vyzeralo tak, ako keby som sa liečil malovaním a udržiaval svoje zdravie v akom takom stave. Prešiel som všetkými štýlmi malovania, dá sa povedať, všetko som skúsil, teda olej, akryl, akvarel, aj trošičku pastel. No tie počiatky s olejom tie boli, myslím, také dosť jednoduché. Akrylom to bolo zložitejšie. Témy som si volil najrôznejšieho druhu. Začal som takými malými krajinkami v rámci plenérov, lebo počas toho návštevy tohto ateliéru som absolvoval množstvo plenérov po celom Slovensku, čo ma veľmi obohatilo nie len po stránke výtvarnej, ale aj tak by som povedal geografickej, že som poznal krásy tohoto nášho kraja. Tak potom som sa venoval hodne malovaniu mestských motívov. Zameral som sa na starú Bratislavu. Čiže hlavne oblasť Podhradia som maloval, z toho mám množstvo obrazov, aj som daroval veľa obrazov. Potom som si zamiloval kone, maloval som kone najprv olejom, potom aj akrylom, veľmi málo pastelom, ale aj na plátne, aj na solite. Zo pár pekných koníkov, čo som namaloval, som aj daroval, aj predal. No, predal, tak vlastne to bolo také predaj, darovanie. Ale hodne som robil tiež počas týchto rokov kópie impresionistov. Kópie impresionistov. Najviac sa mi darilo s Gauguinom a jeho farebnými obrazmi. Robil som aj Dalího, bolo to ovšem trošičku národnejšie. A ktorého ruských emigrantov, teda aj ruských maliarov som okopíroval, hlavne kone. Jednu trojku tu máme práve nad hlavou. Áno, to bolo ovšem ešte predtým, než som navštevoval ateliér, čiže to bolo roku, sme povedali, 80. 48. Som veľmi vďačný tým našim návštevníkom ateliéru, s ktorým som strávil posledné roky, desiatky rokov v ateliéri. Lebo boli, tá dámska spoločnosť bola ku mne veľmi milá a prijali ma medzi seba, hoci som bol oveľa starší a taký cudzí element už vekové. Ale boli veľmi milé, takže to bolo také potešujúce, že pani doktorka Evička, Helenka, no a všetky ostatné nebudem menovať, ktorý by som tu chodil do ateliéru na Stromovej. Som vám veľmi povďačný, že som mohol s vami malovať a dúfam, že vás ešte budem vydávať na videách od Aničky, ktoré urobí z ateliéru. Ďakujem vám. Určite vám urobím. Skrát.